Čaute, motorajďáci. Dneska mám taký neuveriteľný deň. Prekvapenia sa dejú. Dneska ráno, keď som sa zobudil, som ani len netušil, na akej motorke sa dnes povozím. A je to jedna zaujímavá chuťovka a v podstate je to motorka, ktorá je najdlhšie vyrábaná bez zmeny na svete. Má najdlhšiu šnúru. V podstate sa vyrába od roku 1948. A tu ju mám pri sebe, môžete ju už vidieť. To, o čom hovorím a dneska vám predstavím a budem vám hovoriť a na čom som dnes jazdil, je Royal Enfield, pôvodne anglická značka, ktorá neskôr sa presunula svoju výrobu do Indie. A toto tu konkrétne je motorka vyrobená v Indii v roku 2008, ale je ešte z tej starej školy a techniky, pretože nemá vstrekovanie, má karburátor, má bubnové brzdy a má len nakopávačku, má štvorstupňovú prevodovku. Dneska si teda niečo povieme o tomto novodobom oldtimeri, pôvodom z Indie, Royal Enfield Bullet 500. Royal Enfield je teda výrobca pôvodom z Anglicka, ktorý začal vyrábať stroje v roku 1931 a výroba v Anglicku skončila v roku 66. V roku 1955 však začala výroba v Indii, kde táto firma vlastne presunula licenčne svoju výrobu. Bolo to aj vďaka objednávke pre indickú armádu, ktorú vlastne dokázali tie počty kusov splniť. Takže takýmto spôsobom tam založili vlastne svoju pobočku Madras Motors a paradoxne, keď anglická firma zanikla, tak tá indická funguje dodnes. Prvý stroj Royal Enfield, ktorý niesol meno Bullet, vznikol v roku 1931, ale bola to v podstate trochu iná motorka, trochu inej koncepcie. Až v roku 1948 spomínanom vlastne prišiel Bullet, ktorý vyzerá tak ako tento kus, na ktorý sa pozeráme. V podstate s minimálnymi zmenami sa vyrába až dodnes. Pozeráme sa na stojatý jednoválcový motor, ktorý sa robil v dvoch prevedeniach 350 a 500. Toto je 500 kubiková verzia, rozvod OHV. Plnený karburátorom, prevodovka pôvodne štvorstupňová, to má aj táto verzia. No a radenie prevodov je netradične na pravej strane, brzda na ľavej strane. No a samozrejme jednotka je hore, kvalty sú 4. To je taká základná charakteristika tohto stroja. Pozrieme sa na neho ešte bližšie. Bullet je typickým predstaviteľom klasickej anglickej motocyklovej školy so stojacím jednovalcovým motorom, ktorý tu máme v plnej kráse, rozvod OHV. Tento motor dnes v tejto verzii má výkon 22 koní pri 5500 otáčkach a čo je ale také dôležitejšie, že má 35 Nm už pri 3000 otáčkach. Je to teda motor viac menej nízkootáčkový. Tu si môžeme pozrieť karburátor so sitičom, tu je airbox a tu na napríklad môžeme rovno ukázať, v zamykacej skrinke je vlastne vzduchový filter. Na druhej strane je taká istá skrinka, takisto zamykacia, to je vlastne odkladací priestor. Prevodovka je v tejto časti, respektíve toto je radiací mechanizmus, ako som spomínal, je na pravej strane. Tu nám máme aj ukazovateľ. Jednotka sa radí smerom hore, ostatné kvality smerom dole a je tu takáto pomocná páčka, s ktorou sa dá zaradiť neutrál. Na štartovanie slúži nakopávačka, to si o chvíľku ukážeme. Čo sa týka kolies, sú to 19-ky, na tomto stroji sú Avon Speedmaster Mark II, pneumatiky 3,25 vpredu, 19-ka a 3,5-ka vzadu. Rám jednoduchý, koliskový, vzadu rozdvojený a samozrejme kývna vidlica. Tie bulety ich mali pomerne skoro už v tom roku 1948, vlastne prešli na odpruženie, že už teda to zadné odpruženie tam mali. Hmotnosť buleta je 167 kg. Keď sa pozriete sem na pristrojovku a na výbavu, tak tu máme krásny rýchlomer od Smith, Made in England. Ampermeter, ktorý bol bežný v tom čase a montujú ho dodnes. Tam vlastne vidíte, či vám to dobíja. No a toto je spínacia skrinka. Inak tu nemáme žiadne kontrolky. Na tejto strane je chcípak a toto je už trošku modernejšie. Smerovky,
vypínač svetiel diaľkové a tu na je dekompresor. Ten dekompresor sa dosť využíva pri štartovaní. Zajímavosťou sú dve takéto pozičné svetlá doplnkové. Toľko teda taká základná výbava. Nádrž má ináč 16,5 litra, je linkovaná, celá motorka je vybavená množstvom chromu, krásne sa leskne, poctivé železo, výfuk na jednej strane. No bol by hriech si buleta aj nenaštartovať, môžem vám to ukázať, ako to je. Samozrejme, teraz je motorka teplá, takže nemusím riešiť nejaký sitič. V prvom rade netreba zabudnúť pustiť benzín. Pripravím si nakopávačku, zapnem si spínačku, svetla mám vypnuté, aby zbytočne... Nájdem si hornú úvrať, teraz využijem dekompresor a s dekompresorom pretlačím hornú úvrať. Ešte raz, som to prebehol. Dám si páku do hornej polohy. A rýchlym švihom si nahodíme. Skvelá správa pre mňa, aj veľké prekvapenie pre mňa a nakoniec aj veľká čest je to, že som dneska na tejto motorke jazdil. Samozrejme, nie je to motorka od žiadneho importéra, aj keď viete, že Royal Enfield sa dneska predáva už aj v Európe a vlastne môžete si podobnú motorku kúpiť. My sme jeden Royal Enfield dokonca v roku 2007 testovali, jazdil na ňom vtedy môj kolega Peťo, ale to bola motorka, ktorá už mala vstrekovanie, 5 kvalt, mala prerobené to radenie na európsky spôsob, čiže radičku naľavo a brzdu napravo a mala napríklad kotúčovú brzdu. Toto je oproti tomu, dalo by sa povedať, väčšia rarita. Ak by ste chceli vedieť, ako sa tá motorka dostala vôbec na Slovensko, tak je to motorka normálne dovezená z Indie. Doviezol ju nejaký Čech, ktorý ju v Čechách zlegalizoval, prihlásil a takým spôsobom si ju potom zakúpil Slovák, slovenský motorkár. No a ku mne sa dostala takým spôsobom, že jednoducho mi ju zapožičali, čo som fakt nevedel ešte ani dneska ráno. Bola to viac menej náhoda, pretože som sa stretol so známym, ktorý mi slovo dalo slovo, on zrazu mi ponúkol, však keď chceš, tak sa choď previesť, na čo som samozrejme neváhal. No a vďaka tomu vám môžem približiť pocity, aké to je jazdiť na takomto modernom oldtimeri. Jazdil som Ural, jazdil som Javy, jazdil som rôzne iné veterány. Ural je svojím spôsobom podobný príbeh, pretože tiež je to motorka, ktorá sa vyrába dnes, ale je to v podstate stará technika. Ale tiež ten Ural bol už upravený pre európsku verziu, už tam bola iná prevodovka, bola tam kotúčová brzda, bolo tam bezkontaktné zapaľovanie a tak ďalej. Toto je taká poctivá stará technika, ešte aj bez štartéra a to jazdenie na tom je naozaj ako na veteráne, napriek tomu, že sa bavíme o motorke, ktorá má rok výroby 2008. Samotný posed je typicky veteranistický, ako na motorkách v tých časoch, tieto podložky, tieto opierky na kolena, vidíte, že úplne pasujú, je to taký gaučovitý, pohodlný posed. Čo ma prekvapilo, prejav motora, ten má hlavne ten silný spodok, tam je cítiť proste tých 35 Nm už v 3000 otáčkach, takže hlavne to ťahá od spodu. Samozrejme s otáčkami prichádzajú vibrácie. Není to motor, ktorý by ste nejako veľmi vytáčali. Mohli ste vidieť aj na voľnobehu, ako to celé pracovalo, takže skôr je to a preradiť. Keď sme pri tom radení, musím povedať, že asi najväčším kunštom pre mňa, ale asi pre každého by bolo zvyknúť si na ten opačný systém, teda radička tu. Nevadí mi radenie štýlu, že jednotka hore, lebo na to som zvyknutý aj z tej Javy a z tých veteránov a pomerne často na tom jazdím. To je vec, na ktorú sa dá zvyknúť, ale od prvej jazdy človek má strašne do seba vžité to, že tou pravou nohou ide brzdiť. A už len som sa pohol na parkovisku a už prvá zakrúta vpravo a nejaké prvé brzdenie a automaticky som siahol po prednej brzde a ťukol som si do tej radičky. Takže toto je niečo, na čo som si potreboval zvyknúť najviac. Samozrejme, tá brzda je na druhej strane. Obidve brzdy sú bubnové, vpredu je dvojkľúčová. Pomerne účinná
je tá predná brzda, ale trošku hádže. Samozrejme, nebavíme sa o novej motorke. Zadná je veľmi silná, takže v prípade nejakého problému by som naozaj potreboval obidve tie brzdy a v tej krizovke by bolo veľmi nepríjemné brzdiť a namiesto brzdenia zadnou si tam hodiť vlastne ešte vyšší kvalt a ešte nie, alebo teda, ak by to bolo na štvorke, tak už vyšší kvalt nehodím, ale vlastne nepríde ten brzdiaci účinok a tá strata času je nepríjemná. Čo sa týka samotnej jazdy, bol som prekvapený, aký tuhý je celý ten stroj a celý ten podvozok. Nie je veľmi agilný, to je aj vďaka tým 19-kovým kolesám a tej celkovej výške, takže úplne ľahko sa nepreklápa, nevlní, ale veľmi tuhý podvozok a veľmi tuhý rám. Ja som dneska s tým vybehol doslova na jahodnú a na zákruty a fakt sa s tým dá veľmi pekne jazdiť. Samozrejme, to tlmenie je také dobové, také kývačkové, také, že po prejazde nejakej nerovnosti sa to takto zahúpe, ale tá jazda je neuveriteľne pohodová, príjemná. Tie rýchlosti, to, čo tá motorka má rada a čo jej vyhovuje, je rýchlosť okolo stovky. Viacej to nemá zmysel hnať ani točiť. Na druhej strane, aj v meste alebo tak, veľmi rýchlo a príjemne tam. Keďže je to taký nízko točivý motor, tak tam tie kvality nahádžeš a proste to pekne to tam rýchlo vybehne na tú rýchlosť. Už od tej 90-ky, 100-ky, tam by bolo treba ten motor vytáčať a on proste nemá rád. Bullet je stroj, ktorý som si až chcel vždy vyskúšať. Poviem to hneď aj, že prečo. Poprvé ma vždy lákal a zaujímal a chcel som vedieť, ako to jazdí. A po druhé, keďže vieme, že sa to vyrába v Indii, vieme dobre, že tam vlastne v Indii je to pomerne bežná a rozšírená motorka a dosť veľa ľudí chodí do Indie jazdiť. Dá sa tam ísť tak, že sa dajú tieto motorky tam požičať, 350-ky alebo 500-ky, alebo sa tam dajú dokonca aj zakúpiť a potom sa tam dá jazdiť v Himalajách. Sám som viackrát už rozmýšľal, ale je to jedna z takých vecí, ktoré patrí do mojich nejakých snov, čo by som chcel určite na motorke zažiť a preto sa teším, že som mal dneska možnosť si Bulleta vyskúšať na vlastnej koži. Viem si predstaviť, že keby som sa trošku s tou motorkou zohral a keby bola nejako uspôsobená na nejaké to cestovanie, tak si myslím, že by to bol fakt životný zážitok si na stroji ako toto prejsť tie Himaláje. A ešte väčší zážitok by bol asi doniesť jeden takýto kúsok po tomto dobrodružstve na Slovensku. Neviem teda, či je to legislatívne úplne možné, takže hovorím trošku možno, povedal by som aj z ríše snov. Toľko teda k Bulletu samotnému. Ja chcem touto cestou veľmi pekne poďakovať majiteľovi tejto motorky, pretože naozaj si cením, keď niekto mi do rúk vloží tú dôveru, že sa môžem ísť previesť na niečom takomto. Jazdím síce mnohé nové motorky, úplne nové v hodnote 1000 eur, ale to je vždycky motorka, kde je sklad plný náhradných dielov k dispozícii a jednoducho, ak sa niečo stane, tak sa dá opraviť každý škrabanec, každý plast, všetko. Tu si vieme predstaviť, že by akákoľvek oprava bola oveľa náročnejšia. Je to také, ako jazdiť na nejakom veteráne a zohnať na toto diely je určite komplikovanejšie. Preto si cením túto dôveru a touto cestou ďakujem majiteľovi tejto motorky, že nám to požičal. Aj keď je to motorka pomerne nová, má 10 rokov, určite ju zaradíme do nášho seriálu MR History, ktorý sme rozbehli minulý rok. No a verím, že prinesieme ďalšie videá do tohto seriálu aj v sezóne 2019. Tak vám ďakujem, že sledujete Motorride, že sledujete náš kanál. Majte sa pekne. Thank you.